Dnešný workshop je súčasťou programu EduPower, ktorý realizuje Erudo v spolupráci s nadáciou slovenských elektrární. Je určený učiteľom matematiky, fyziky, ale aj techniky, aby zažili možno iný spôsob výučby. Učitelia si vyskúšali aktivity, ktoré nie len poskytnú žiakovi návod, ako má postupovať, ale žiak zo svojej iniciatívy sám hľadá spôsob riešenia využitia materiálu. Deti sa strašne tešia na také hodiny a testovala som to na kolegoch a väčšinou tá reakcia je taká, že škoda, že sme nemali takúto fyziku, keď sme my chodili do školy. Odkázala by som učiteľom, aby sa zapojili do takýchto workshopov, najmä z dôvodu iného premýšľania nad tým, ako tvoriť so žiakmi spoločne a ako tvoriť ten priestor na hodinách tak, aby bol zaujímavý a interaktívny pre deti. Snažíme sa v spolupráci s RCPU realizovať workshopy priamo v regiónoch práve preto, aby učitelia naozaj mali živý kontakt s aktivitami, aby si ich vyskúšali.